Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Akú trasu? Z Talianska do Švajčiarska, Rakúska a Česká republika. Čože? Aj do Nemecka išlo? Aj do Nemecka. Zbytočná strata. Som sa príliš ponáhľal, bol tam málo času. Kto je na obrázku? No, tak toto neviem. Vyskúšame toto. Kim Kardashian. Začínam dobre. Venuša Afrodita. Amerika, Európa, Atlantický. How do you do? Roxette. Dominanta. Batlasko, Machu Picchu, Centra, asi Skala, Gibraltari. Hlavné mesto Číny, Peking. Moldavsko by to malo byť. Podobne ako Rumunsko. Ale blížim sa k tomuto získaniu života. Dúfam, že tam aj dojdem. Babočka Osiková. To by mohol byť. Tento alebo tento dám Zečko. Epko. Jasné. Opäť zlá voľba, posledný život. Vypočítajte. Takže koľko je tam kvetov? 1, 2, 3, 4. 4 plus 4 je 8. 8 plus hviezda. 1, 2, 3. Plus sviečka 2, 4, 6, 7. Plus poháre 2. 10, 20. Kama Sutra z Indie. No a teraz dve ťažké, no. Rad. Oravský. Mali triť Oravský. Dobre, ešte jedna. Zaniko. Osemsto napoveda. 906, 763, dáme 906, 763, 906.